No ľudia, zdravím vás vo Spolok a idem vám predať tento náš Hyundai. Je to Accent, modelový rok je 2007. Je to v krásnej hnusnej farbe, takej klasickej zelenej, taká ako pre rybára alebo polovníka, no ak s ním chce jazdiť do terénu. No čo sa týka auta ako takého, tak je to trošku v biednom stave. Karoséria miestami kvitne. A roztrhla nám tam hadicu na kúrení, takže tam musíme dolievať vodu, lebo dáko som ešte nekúpil druhú a už ani kupovať nebudem. Motoricky je to fajn, motor beží super, takže toho sa báť netreba. Má to najazdených magických 215 000 km, čo si môžeme hneď teraz ukázať. No, tam to aj svieti. Ja ho skúsim naštartovať. No, vidíš, nádherný, super športový mega zvuk. A no, už nám aj nádrž svieti. Tak neviem, čo by som k tomu povedal, ako slúžilo nám to, mali sme to asi 4 roky, nabehali sme na tom 100 000 km. Je to celkom fajn vozenie, avšak má to múchy, no. Keď to ide dopredu alebo doľava, tak to hučí, hej, čiže nejaké spodné kolby homokinetické sú asi pred smrťou, ale keď je doprava, tak je ticho. Čiže ak budeš chodiť iba doprava, tak proste máš super auto, ktoré je tiché. No a keď nebudeš, tak máš auto, ktoré asi sa ti rozsype. No, čo k tomu dodať, no. Karoséria je taká, aká je. Tuto je tuning lepiacou páskou spravený, lebo tam už to hrdzavie. Ale asi vidíš, že aj tuto už hrdzavie. No, takže tak aj tuto už kvitne, no, tak ten blatník už je taký celkom fajný. Takže tak, čo sa týka brzd, tie som dával meniť asi 2 roky dozadu. A už neviem, ktoré to boli, či predné, či zadné. Ale každopádne brzdí to, ručná funguje, netrasú kotúče, to je fajn. Zrkadlá to má celkom takéto fajné, veľké. Takže to je tiež OK. Klimatizáciu to nemá, no. To je škoda, ale má to zase fólie, takže to je celkom fajn. Táto kľúčka je taká iba na oko, ale nedá sa ňou otvárať, lebo v minulosti sa otrhla a už som ju tam zalepil na smrť úplne navždy. No, takže tak. Svetlá sú trošku zajedené, tak ich treba pošúchať, preleštiť. Ale ako môžeš vidieť, tak motorček, ten si šepká, je to úplne tip-top. Tak. Rozvody sa menili, keď to malo 116 000. Teraz to má 115 či 215, takže ešte 20 000 a treba vymeniť. Batéria bola kúpená, neviem kedy, ale bola asi 2 roky dozadu, tak nejako, takže batéria je fajn. No, čo by sme si ešte tak mohli povedať o tomto krásnom aute? Je to na fyzickú osobu, nie je tam možný odpočet DPH. Stierače idú. Pozeraj, aj ostrekovač to má normálne, to je akože brutálne, toto nemá každé auto. Vidíš to? No, takže tak, klasika, šuflík, tu sú všetky veci k tomu, je to 5 kvalt, hej, čiže normálne 5 rýchlostí dopredu a rally. Takže tak, o to fúka, ručná ide. Má to okná v elektrike vpredu, vzadu, hej, čiže to je brutál a úplne tajný vypínač, respektíve otvárač zadného kufra. Takže keď sa pozrieš do toho kufra, tak uvidíš, že tam mám len také nutné veci a taký bordelík. Ale mestí sa tam toho dosť, takže je to fajn. Zadné okno sa aj vyhrieva, čo oceníš hlavne v zime, lebo cez to potom aj dačo vidíš. A čo je ešte také dôležité, trúby. Boha, trúby. Tak akože toto je úplne iný vehikel, kámo. Skúsime aj zadné okná, pozeraj, jak to pôjde dole. Pána, brutálne úplne celé zalezie. Takže toto tiež nemá úplne každé auto. No takže akože, keď chceš super auto, do ktorého ešte treba vraziť prachy, tak si to kúp, lebo však chodí, STKčko je, myslím, to má platnú, ale neviem dokedy. Ale tak to si môžeme hneď zistiť, teda aspoň dúfam, že to má platnú. Tak to teraz bude sranda. Zrejme normálne servisná knižka. No dokonca 2 emisné tu mám. A to bola do 23, do 9.2.25.
Kámo, tak akože môže sa voziť dookola navždy. No, špongiu ti k tomu nedám ani tú mikinu, ale tie majú väčšiu cenu. Takže tak, ale inak je to celkom fajn, si myslím, no však tak normálny vehikel a strecha nie je ani pokrúh po bytí. Je to normálne OK. Tu taký malý chvostík máš, aby ti rádio išlo. Takže vravím, až na to, že nejde kľúčka, treba vodu do chladiča dolievať. Frčí to, keď to ide smerom dopredu a doľava. Doprava nie, doprava je to super tiché. Tak, inak je to akože úplne tip-top auto. Takže tak. Cenu, no, ak mi za to dáš 2000 €, tak ti aj langoš na cestu kúpim. Ale ak mi dáš za to aj 300 €, tak ti langoš nekúpim, ale budeš mať auto, môžeš ísť do McDrive, lebo máš okienko na elektriku, no. Môžeš machrovať, stiahnuť si tak. Takže tak, takže kto chcete, treba zavolať, prísť si to pozrieť a plakať od šťastia, že máte auto za pár drobných, do ktorého môžete potom nasypať ďalších pár drobných a možno aj nedrobných. No ak to nechcete, tak snáď vás aspoň video pobaví. Tak sa majte pekne. Čau.